Voľby prezidenta USA sú za nami. My sme boli voliť tu v telocvični tejto školy u nás v meste. Viete, prečo sú voľby v USA vždy v útorok? V tomto videu si môžete pozrieť, prečo sa volí v útorok, prečo sa volí v novembri, aké sú najväčšie rozdiely medzi voľbami prezidenta v USA a na Slovensku. Najväčším rozdielom je asi to, že prezident USA sa nevolí priamo, ale sú to nepriame voľby. V každom americkom štáte sa volí tzv. Zbor voliteľov a potom títo volitelia vlastne volia svojho kandidáta. Funguje to tak, že keď v štáte vyhrá demokratický kandidát, tak vlastne všetky hlasy v tom štáte berie ten kandidát. Čiže preto je to veľmi kľúčové, v ktorom štáte vyhraje ktorý kandidát. Počet zboru voliteľov v každom štáte je iný. Je to podľa počtu, mení sa to vlastne podľa počtu obyvateľstva, hustoty obyvateľstva a preto neznamená, že najväčší štát stále rozhodne. Sú tzv. Štáty, ktoré voláme swing štáty, čiže tie sú také prelínavé a závisí väčšinou na týchto štátoch, že kto vyhrá americké prezidentské voľby. Je to trošku komplikované a ja sa to stále tiež nejak učím časom. Ďalšie nejaké rozdiely som vnímala v tom, že tu napríklad neexistuje voliteľné alebo volebné moratórium, čiže kampaň prebieha až do posledného dňa, do toho volebného dňa, čiže transparenty a letáky a rôzne videá na sociálnych médiách môžete sledovať až do volebného dňa. No a ako sme my volili, ako prebiehal náš volebný deň a deň po voľbách, to si môžete vypočuť v nasledujúcom videu. Máme za sebou voľby amerického prezidenta, je 6. november ráno a v tomto okamihu je už isté, že víťazom sa stal Donald Trump. Včera 5. novembra volebný deň prebehol aspoň v našom meste Oak Ridge v štáte New Jersey veľmi pokojne. Nebolo vidno ľudí s transparentami na uliciach, neprimietali sa žiadne veľkoplošné obrazovky. Volebný deň podľa mňa každý sledoval zo svojho domova. Ja som to sledovala online. My sme išli voliť až podvečer po práci. Zobrala som svoje 2 dcéry a muža. A boli sme voliť v škole, v telocvični. Mala som prvovoličku, keďže moja dcera má 18 rokov. Len 2 týždne, takže úplne čerstvá prvovolička. Prišli sme do telocvične, čo ma prekvapilo, neboli žiadne davy. Na sociálnych médiách som sledovala, že v niektorých volebných miestnostiach čakajú ľudia aj 2 hodiny. Toto sa u nás nedialo. My sme si odvolili v priebehu 10 minút. Keď sme vošli vnúka, tak tam boli stoly a pracovníčky nás identifikovali. Toto ma tiež prekvapilo, pretože my sme im dali síce doklad totožnosti, ale nebola to podmienka, pretože v minulosti, keď sme sa registrovali za voliča, tak sme sa podpísali a oni len potrebovali, aby ten podpis bol nie úplne identický, ale aspoň sa približoval k tomu podpisu pri registrácii za voliča. Takže ak ste aj nemali doklad totožnosti, nevadilo to, stačil tento podpis. Dali nám volebný hárok, overili si našu totožnosť a potom sme išli do takej malej kabinky, ktorá bola vlastne zakrytá závesmi a za touto kabinkou, alebo v tejto kabinke bol veľký monitor, čo ma tiež prekvapilo. Čiže sa nevolilo na papieri, ale všetko išlo elektronicky. Čiže tento volebný hárok sme dali do tohto monitoru, on to oskenoval. Na monitore sa vlastne vysvietili všetci kandidáti, ktorí sme volili vlastne odkliknutím. Odklikli sme svojich kandidátov, či už prezidenta, senátorov, alebo aj do školskej rady v našom meste. A potom sme to potvrdili a tieto vlastne výsledky sa ako keby vytlačili na ten volebný hárok, ktorý potom
sme odovzdali. Takže 10 minút voľby boli za nami. Keď už boli večerné hodiny, prišli sme domov a sledovali sme vlastne priebeh volieb online. Všetko sa dalo pozrieť na Google, stačilo napísať, ako prebiehajú alebo aké sú výsledky volieb a všetko bolo vlastne v živé výsledky boli vlastne online, takže ja som to sledovala všetko online. Keďže ja som na východnom pobreží, ja vedela som, že výsledky nebudú až do rána, pretože západné pobrežie je tam dosť veľký časový posun až 3 hodiny, takže som vedela, že večer sa, aj keď v našom štáte sa už o 8 večer, vlastne o 20 hodine uzavreli volebné miestnosti, že tie výsledky nebudeme mať až do 2 rána. Takže sme išli normálne spať a čo ma prekvapilo bolo, že o 2 v noci som sa zobudila na silné delobuchy, takže už niektorí ľudia vlastne oslavovali v noci delobuchmi, čo bolo úplne, som bola z toho úplne, že nemohli sme čakať do rána, trošku to vyrušovalo. A samozrejme som hneď chytila mobil a pozrela tie výsledky, takže už v tom okamihu Donald Trump viedol v kľúčových štátoch, ale stále to nebolo rozhodnuté. No a ráno, keď som stala okolo 5, tak už bolo zrejme, že to vyhraje. Už mal za sebou aj taký speech, svoj príhovor, ale ešte to nebolo úplne 100%, že vyhraje, ale už to bolo veľmi blízko k tomu. Jeho príhovor nebol prekvapivý, bol taký, ako sa od neho očakáva, bol veľmi suverénny, oslavoval a sľuboval Američanom, že napraví Ameriku, že Amerika bude opäť najlepšia krajina na svete a samozrejme sľuboval, že urobí poriadok v Amerike a že urobí hlavne poriadok na južnej hranici, že bude riešiť ilegálnych imigrantov a s čím súhlasím bolo, čo povedal, že on chce, aby imigranti prichádzali do USA, ale legálne, čo si myslím, že je pozitívny odkaz od neho. A myslím si, že veľa ľudí aj kvôli tomu, že demokrati trošku nezvládli túto situáciu na južných hraniciach, tak to bola veľká výhoda podľa mňa Donalda Trumpa. A myslím si aj to, že Donald Trump je proste kandidát, ktorý je obľúbený v Amerike preto, lebo on väčšinou dodrží, čo nasľubuje. Takže určite si myslím, že toto bude jeho priorita, riešiť situáciu na južnej hranici. Čo sa obávam je, že či bude schopný slúbiť to, čo slúbil, že ukončí vojnu na Ukrajine. A najprv tuším vyhlásil, že to bude do januára, kým prevezme vlastne prezidentské kreslo. A teraz som už počula aj vyhlásenie, že do 3 dní ukončí vojnu na Ukrajine. Bodaj by to tak bolo, ale tu trošku pochybujem, takže uvidíme, ako to dopadne. Či sa niečo mení v slovenskej komunite, tu pri nás v New Jersey víťazstvom Donalda Trumpa, to úplne by som nechcela na toto odpovedať, pretože netuším. Možno tí ľudia, ktorí sú v nejakom imigračnom procese, sa môžu začať obávať, že vlastne nedosiahnu to, čo potrebujú a možno niektorí ilegálni imigranti možno budú mať strach, že budú deportovaní, ale takto sa Američania rozhodli a snáď to všetci prežijeme tieto ďalšie 4 roky a pozdravujem každého a držte nám palce a držte palce aj Európe, aby to dobre všetko dopadlo.